Diskutuje sa o tom, že by bolo povinné do inzerátov zo zákona uvádzať minimálnu výšku ponúkanej mzdy. Vychádza sa zasa z toho, že podnikatelia sú tí zlí, ktorí chcú chudáka, nesvojprávneho zamestnanca, uchádzača obalamutiť a chcú mu dať nižšiu mzdu. Takéto pravidlo má vraj zabezpečiť vyššie mzdy. No, skvelé, ľúbivé. Niekoľko rokov som sa živila riadením ľudských zdrojov a niečo o náboroch ľudí do firiem viem. A s istotou môžem povedať, že to, čo sa sľubuje týmto zákonom, týmto príkazom, toto určite nič neprinesie ani zamestnancovi, ani zamestnávateľovi. Viem si predstaviť, že existujú pozície, kde je možné stanoviť vopred fixný plat. Ale tam sa to aj prirodzene a hlavne dobrovoľne dnes deje. Ale sú aj iné pozície a je ich väčšina, kde to možné nie je, kde je to nezmysel a kde to aj odporuje základným princípom trhového mechanizmu. Na to, aby sa zamestnanec a podnikateľ dohodli na plate, na to predsa slúži ich vzájomná komunikácia a na to slúžia prijímacie pohovory. No nie? Tam sa predsa obe strany o sebe dozvedia to, čo nie je možné dať ani do životopisu a ani do inzerátu. A na základe týchto informácií vedia povedať, za akých podmienok do tej spolupráce chcú ísť. Prečo má zas štát pocit, že musí do tohto vstupovať a musí niekomu niečo zákonom prikazovať? Chcem odkázať všetkým manažérom, podnikateľom aj zamestnancom, ktorí používajú zdravý rozum, že ak sa tento návrh zákona príjme a ja v budúcnosti budem mať mandát, tak ho určite zruším.